Príjemný dobrý deň želáme vám aj v túto poslednú septembrovú a prvú jesennú nedeľu. Sme takmer na konci septembra. Leto a dovolenkové obdobie už sú minulosťou. Z oddychu sa vraciame do pracovného tempa. Tak sa na televízne obrazovky vrátila aj relácia S vami a pre vás, v ktorej budeme s vami v už ustálenom termíne. Tešíme sa aj na toto naše dnešné stretnutie. Vítame vás a na samom začiatku vás pozývame do dielne starých remesiel, ktorá v uplynulých dňoch prebiehala v miestnostiach Slovenského domu v organizácii Združenia pazovských žien a Asociácie slovenských spolkov žien s cieľom, aby sa mladšie generácie naučili tkať a štrikovať. Nie poprvýkrát sa pod strechou Slovenského národného domu v Starej Pazove učí tkať. V 30. rokoch minulého storočia bývali kurzy, ale odvtedy sa dosť toho zabudlo, zaspomínala si Viera Šipická, učiteľka na dôchodku a členka spolku pazovských žien na otvorení dielne starých remesiel, ktorú zorganizovali Združenie pazovských žien a Asociácia slovenských spolkov žien s cieľom, aby sa mladšie generácie naučili tkať a štikovať. Účastničky dielne, členky 8 spolkov žien vo Vojvodine privítali predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová, predsedníčka Asociácie slovenských spolkov žien Viera Miškovicová. Potom sa ženy, medzi ktorými je väčšina stredného veku, ale sú aj mladšie, ktoré sa chcú naučiť týmto zabudnutým remeslám, rozdelili do skupín. V jednej sa štikovalo, v druhej tkalo. Prvo sa myslí pomotať tento pamok na fajty. A potom, keď sa pomotá, potom sa ide snúvať. Aj keď sa nasnuje, to sa zberá do reťazy a ide sa navíjať na to koleso. Aj keď sa to navíje, potom sa sťahuje do ničevnicou, do brda. A potom sa, toto je pamok, z týchto fajpov sa snuje. Na tie fajpy sa namotá a potom sa na fajpiar položí a sa snuje. Lebo so 8 maničkama takýma, lebo so 6 môže. No. Aj to sa nasnuje, potom sa do reťazí zberá. Ale to sa musí odčítať. Kervo je brdo, ak je 7, to ide po triničke sa číta. Keď sa snuje, to potom ide do 7. brda, sa sťahuje, ale prvo do ničevnic, do brda. A aj keď sa to nasnuje, navíja sa, posťahujeme a prvo sa takto kladie do za nej, do pre nej sa sťahuje. Ena nička tam, ena tam, pár po páre ide do za nej, do pre nej. A potom sa do brda, keď sa posťahuje do ničevnicou, potom do brda. Potom sa tu poviaže, to je to také, to sa volajú triasnička, čo sa viaže. A keď sa dotkáva, to sa dotkávač. Je, to je dlhšie a toto je kratšie, tie triasnička, čo sa priviaže. Že by sa počalo tkať. No a potom tie podnože sa musia narichtovať, tieto koľúške sa musia narichtovať všetko, že by sa poviazalo, že by to rovno išlo, že by sa to dobre zývalo, že by mohol tento člnok prechádzať. Tu vedľa máte také kúsky plátna prichystané. To je to postrihanú plátno, potom sa motá na cievke, aj sa kladie do tohto člnka, aj s tým člnkom sa potom kladie. Pásy, aký chceš, richtuješ, že by to vyzeralo na voľačo. Prvo, čo sa najčím naučiť, to je vravia cik-cak. Pri štikúvaní je celá vzorka v hlave. Znamená, ty máš predstavu. Preto sa robia od tých najjednoduchší a potom sa ide ako také zložitejšie. Každá vzorka má napríklad inakší aj názov. Je to aj tam na tej ketenky, chryzantémy, púke, čo ja viem, toto sa krčke, než je sa troštička menšie, to je ako na krčke, toto je cik-cak. Zabudnuté staré remeslá potrebujeme vedieť aj dnes.
tak ako záujem o tradičné umenie stúpa, aj ľudové ornamenty sa postupne vracajú do bežného života. Čoraz častejšie vidno súčasné odevné predmety s rôznymi výšivkami na ľudové motívy. Na celoslovenskej prehliadke fujerášov v korytárkach a v tej istej obci na Slovensku na celosvetovej prehliadke heligonkárov účinkoval aj pazovský ľudový orchester Kacúri. Ako sa tam dostali, to nám povie náš dnešný host Miroslav Kiš, harmonikár a vedúci skupiny, tak by sme povedali, vítaj u nás. Ďakujem na povolanie. Je zaujímavé, fujeráši a Kacúri, čiže pazovský ľudový orchester, kde žiadna fujera nie je. Nie, áno. No tak je povedal ten pán Igor Hraško, ktorý bol vedúci programu, že sme boli také občerstvenie, nezvyčajný orchester pre tie kraje. To sa im veľmi zapáčilo tam. Aký je to vlastne festival? No ja som sa prvýkrát z tohto roku stretol s tým, aj dosť badal, že oni majú to už 18 rokov. Na 18. ročník oslavovali ako tú prehliadku. A teraz pred týždňom sme boli na 23. ročníku heligonkárov. Kto nevie, heligonke sú také ako malé harmonike, podobné ako naše diatonke. Takže veľmi zaujímavé malé mestečko Korytárky, ktoré má, ako som dobre zapamätal, 700 obyvateľov. A aby uvítal telko hosti, fujeraši boli z Kanáde, z Ameriky, mali sme z Petrovca, z Bačkej Palanky, dvoch takých starších chlapov. Harmonikári boli celého Slovenska, neviem, či bol náhodou aj niekto z iných osadov. Možno by bolo pekné napríklad aj da boli tieto naše radačke, harmonikárke, takže by možno bolo aj meškárke väčší význam, ale vravím, veľmi pekne malé mestečko a tak zorganizovať taký festival, super. Ako ste sa vlastne dostali na tú prehliadku fujerášov? Ako ste dostali, od koho pozvanie? Čo nám presne ani sám neviem. Cez YouTube nám povedali, že nás veľa počúvali, veľa hľadeli. To išlo cez pána Romana Malatinca, ktorý je vedúci spolku tam v Korytárkach, polkovný súbor Podpolianec, potom jeden pán Peter Ďaloga, ktorý je známy s môjim ujom, ktorý dosť často na Slovensku cestuje. Naše CDčka sa tam nás veľa počúvali, takže voľaké kontakty sa nadoviazali a aj prišlo do toho, že sme odišli na cestu tam. Aký program, aký repertoár ste mali? No oni, ten Roman Malatinec, to je už o mne známy aj našim súborom tuto z Vojvodiny, takže on strašne hľadal, aby sa hrali tie naše pazovské piesne, čo sa hrajú na dolnej zemi. Takže ľudia boli veľmi prekvapení aj s piesňou, aj s rečou, aj so všetkým. V samom tom mestečku, v Korytankách, sú aj Slováci zo zahraničia? Žijú tam? To asi neviem, myslím, že nie, ale v tom momente boli z celého Slovenska zo zahraničia, takže... Koľko dní ste tam pobudli? No my sme pobudli tam od piatka do nedeli, aj v júli, aj v septembri. Piatok večer bola taká ako zábava v penzióne Viktória, tam je to ako, čo by povedali, v centre mestečka. Tam sa zichádzajú, tam sa varieva guláš, šakovo, takže ľudia tam dochádzali vypiť si niečo, zjesť, aj tu bol ako, aj nemôžu povedať ako tanec, ale taká ako zábava. Oba festivály boli tak od piatka do nedeľa? Oba festivály od piatka do nedeľa, znamená piatok je tá, večer je tá zábava, sobotu je potom to celý deň je ten festival, majú také stánky, podobne ako čo je, neviem, aj u nás, keď sa hovorí, čo robí Pazove, alebo Slankamenský Mirar, alebo Petrovci, znamená, viem, že aj v júli, aj teraz v septembri, trošku ten čas, lebo bol daždivý, takže nebolo to na tom amfiteátre, ktorý majú ako vonku, ale bolo tam tano také nestále, takže bolo tam, vonku bolo tak chladno, daždivo a tano teplo. Keď ide o tento druhý festival, ktorý bol teraz, iba pred niekoľkými dňami, boli ešte účastníci z Dolnej Zdeny, z Vojvodiny, zo Srbska? Nie, teraz len Slováci, z celého Slovenska. Znamená, vy ste boli vlastne jediná skupina zo zahraničia. Áno, my sme boli jediná skupina a skrz toho, že sa im zapáčilo pred dvomi mesiacima, ako to zaznelo, takže dostali sme zas povolanie. Vravím,
Ešte raz chcem poďakovať aj tomu Romanovi, tomu Petrovi, Viktor, tento penzión Viktorovi, kto nás uhostil, ktorý nám dal tam aj nocovania. Aj... My sme nemysleli o ničom rozmýšľať, znamená, všetko bolo zariadené tak, že sme mali len byť veselí aj hrať. Aj to je to. Predtým, než nám povieš, čo to Pazovský ľudový orchester Kacúry očakáva teraz, do konca tohto roka. Navrhujem, aby sme si pozreli aj, ako bolo na tom festivale, možno na tom prvom najprv. Ty si nám priniesol CD-čka aj z jedného, aj druhého. CD-čku prvom máme len z prvého a ešte toto druhé nestihlo, ale fotografie, ktoré budú teraz bežne prebiehať, to sú aj jedné, z jedného druhého festivalu. Dobre, tak pozrieme si teraz, ako hral Pazovský ľudový orchester Kacúry na celoslovenskej prehliadke u Jerašov. Prichádzajú zo Srbska, zo Starej Pazovy. Stará Pazova má okolo 20 000 obyvateľov, z toho 6 000 Slovákov. Naozaj je to veľa a je príjemné, keď tam prídete a počujete slovenčinu. A odtiaľ nám svoje piesne prichádzajú zahrať a zaspievať Pazovský Kacúry.
Bol to Pazovský ľudový orchester Kacúry, ktorý zahral na celoslovenskej prehliadke Fujera Show v Korytankách. Ako sme povedali, táto skupina vystúpila aj na prehliadke harmonikárov. A čo má v pláne do konca roka Pazovský ľudový orchester Kacúry? Čo pláne? No tak, ako aj každý rok sa končí pomaly aj tieto veselice, čo hrávame, potom hádam, neviem, či sa aj na starých spoluprácach ďali za tú melódiu roka, či nie. Povolanie už druhé máme na korytárke znovu, takže ideme ďalej. Môžeme aj predstaviť celú skupinu, v akom je teraz zložení? Áno, ako ste videli na tomto prvom videu, sme boli v zostave Igor Žolnaj, Vladimír Kabas, Vladimír Kabas mladší na violine, Aleksandar Čirkovič a ja. A teraz na heligonkárov sme boli Ivor Domoni Lakatoš bol na harmonike, na gitare, lebo Vlado nemohol ísť, aj na violine bol Igor Cerovský. Tie piesne, ktoré spracúvate, sú aj tie, ktoré sa tu často spievali a hrali a možno sú nahrávky už zlé, lebo to bolo na páskach, tak obnovujete ich. Ale sú aj také, ktoré možno sme ani nepoznali, kým ste ich vy nezahrali, skadiali, ich čerpáte. Môžem povedať, že už v tej mojej prvej skupine Pazovský večeri to bolo strašne veľa tých piesní, ktoré boli zabudnuté, kde sme my sa stretali so staršími ľuďmi, ktorí sú už nažiali aj nebohy, ale sme tak robili také tie priatky, sme všetko to zapisovali, sme nahrávali ešte tie na kazety, takže nám to zostalo aj veľa tých piesní práve za tých 4-5 rokov je nahrato, aby sa to nezabudlo. Teraz je už to všetko menej, všetko je menej tých starších ľudí, ktorí tie piesne vedeli, ale vravím, ja mám aj ďalej jednu súpisku takých, kde mám texty a nepoznáme melódiu. Takže možno by sa ešte tu mohlo voľa čo vyčerpať, možno ak sa nemôže nájsť tá práva melódia, ktorá je, ako napoviem, ten text, za ktorú je písaný, možno niečo nové urobiť, pa zase by bolo dobre. Koľko je tá melódia, alebo aj texty, koľko sú podobné piesni, ktoré spievajú tunajší Slováci na Dolnej zemi a Slováci hore na Slovensku? Povedzme len aj, ktorý je kraj. Vrátim sa znovu na tie festivaly dva, na tie prehliadky v Korytankách, no. Ktoré je to časti Slovenska? Korytárky sú takých 6-7 kilometrov od Žetve, takých 20 kilometrov od Zvolenu. Takže veľa piesní sme počúvali textuálne, ktoré sú blízke nám. Za ktoré som si ja myslel, že neviem, to pazovská piesň, takže že sa klameme. Veľa piesní prišlo stáde s nami pre 250 rokov, ne sa to zmenilo. Tak aj piesň, ako aj my sme asimilovali, veľa vecí sa prichytili z rôznych, aj zo srbských, aj čo ja viem, z makedónskych piesní, takže za to je možno aj tá pazovská piesň taká, ako nám poviem. Hovoria, že si špecifická. Špecifická aj, vravím, všetky sme mali aj pochváli na hrania, na texty, na reč, takže. Tak kým čakáme nové piesne, nové CD-čko Pazovského ľudového orchestra Kacúry, my pozrieme si vlastne ešte kúsok z toho vášho vystúpenia na tom festivale Fujera Show v Korytárkach a za hostovanie ďakujem. Ďakujem aj ja. Pozeráme teraz ešte trošku, ako to bolo na festivale celoslovenskej prehliadke Fujera Show na Slovensku, kde vystúpil Pazovský ľudový orchester Kacúry.
Ešte pred decéniou v Janošíku žilo viac ako 1200 obyvateľov. Dnes ich je podľa niektorých odhadov okolo 750. Za posledných niekoľko rokov sa z osady vysťahovalo 70 ľudí. Na začiatku to boli mladí, ktorí išli na štúdium a za prácou do zahraničia. Teraz sa vysťahovávajú aj celé rodiny. Na uliciach Janošíka nie je tak rušno, ako to vedelo bývať ešte pred niekoľkými rokmi. V povetrí sa cíti zvláštna melanchólia. Po cesta neuháňajú bicykle, na chodníkoch nepočuť kroky, po tráve sa nekotúľa lopta. Mladé rodiny sa takmer každodenne vysťahúvajú. Odchádzajú za lepším životom, hľadajú hodnú budúcnosť pre seba a svoje deti. Je to trend, ktorý netrvá od včera, ale asi možno aj od takého nazad, dozadu 10 rokov. Od 2004. roku, ako Slovensko sa stalo členom Európskej únie a umožnilo našim Slovákom zahraničným, umožnilo im to povolenie na pobyt. Veľký počet mladých vlastne odišiel z Janošíka na Slovensko za prácou. A samým tým, keď odišli, že ani deti tu nebude potom tak, že oni si tam už aj svoje rodiny zo sebou vodia. Takže obávame sa, bojíme sa vlastne za túto našu školu, aby do budúcnosti obstala a aby ten predsa počet bol aký taký, aby sme fungovali ako jedna z slovenských škôl. Aj tento rok sledujeme, že niektoré rodiny, práve tie deti, ktoré boli tu v škole u nás, odišli. A sa mi zdá, že to ďalej ešte je to rastúci má trend, takže myslím si, že to bude mať veľmi negatívne následky nie len po školu, ale aj po celú obec, po celú dedinu. Na pláne mám ísť do medicínskej školy Vršca. Sa vrátiš po ukončení tej školy, sa vrátiš do Janoši? A to sa už bude vidieť. Možno plánujem ísť na Slovensko, na fakultu. Po ukončení základnej školy, čo plánuješ? Ešte neviem. Ešte sa rozmýšľam. A ty si chcela ostať na Janošíku, alebo odísť? Odísť, niekde. Prečo? Neviem, páči sa mi aj isto na Slovensko, aj ako chcem navštíviť aj iné zemi. S nádejou, že sa spomalí migrácia, vedenie osady nesedí so zloženými rukami, ale podniká všetko, čo je v ich moci. Snažíme sa na všetkých poliach, aby sme deťom spríjemnili a zlepšili podmienky, samým tým, aby sme ich prilákali tým, že by zostávali aj rodičia, aby to videli, že sa tu naozaj pracuje, robí a aby zostávali tu na. Minulý rok tiež som s deťmi mala takú akciu so staršími ľuďmi. To boli siedmáci a osmáci. Volala sa tá akcia Teplé srdce chladného februára. Tie deti chodili každú stredu februárovú starším ľuďom, občanom pomáhať. Už či to bolo odísť do obchodu, alebo niečo priniesť dreva na ohrev, alebo podobne, upratať. No a potom sa to preširilo aj na ďalšie mesiace, keďže sa to aj ľuďom, aj deťom sa to zdalo veľmi dobre. Sa spolu aj bavili, tak sme si to dali potom počas, aj ďalej sa to pokračovalo. Podľa slov obyvateľov, Janošík leží na liečivej vode a správnou investíciou by sa dal vybudovať kúpeľ. V osade sú aj vhodné podmienky na pestovanie višieň, ale nie aj na ich uskladnenie a ďalšie spracovanie. Vidím aj toto druhé východisko, a to je, aby sa vybudovala továreň pre spracovanie višní. Aj tu by sa mohli hodne ľudí zamestnať. A my máme v našej osade a v okolí veľa višní, aj to veľmi zdravé a pekné višne. A to by sa... No ale to je všetko potrebné peniaze. Riešenie by istotne bolo nejaká, otvoriť nejakú továreň tu na území Janošíka alebo Ľubunárskej obci. Koľko je to reálne podľa vás? Reálne je a už sme v tom, máme kontakty nadobudnuté aj so samým Slovenskom, aj s obcou, aj s ministerstvom a
Pracujeme na tom, aby sme to urobili. Kedy asi očakávate, že sa to stane? Prvé rezultáty očakávame na nasledovný rok. Okrem problémov zamestnania v Janošíku je aj nedostatok lekárov. Janošíčanom je lekár k dispozícii len jeden deň na každé dva týždne. Riešenie je dostať povolenia z ministerstva, aby sme tu mali aspoň, ak nie každý, aspoň ten každý druhý deň lekára v jednej smene. Chválihodné sú snahy vedenia osady zamedziť vysťahovanie, ale ak sa nezapoja vyššie orgány a ak sa nenájdu investori, trend zmenšovania počtu Janošíčanov sa nezastaví a oslavy 200 rokov od príchodu Slovákov, ktoré by mali byť o 7 rokov, si nebude mať kto pripomenúť. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Vo štvrtok k nám prišlo aj to čarovné ročné obdobie, jeseň. Jeseň je plná farieb, dozrievajúcich plodov, ale aj zmien počasia. Je aj predzvesťou zimy, ktorá prináša do našich príbytkov pokoj a dni oddychu. Jeseň prichádza pomaly, po horúcich letných dňoch sa k nám vkráda so svojím chladným počasím. A my dnes z pestrej ponuky plodov vyberáme liečivé rastliny. Jan Selešťanský z Kulpina je jeden z najvytrvalejších a najstarších pestovateľov liečivých rastlín. Podľa jeho slov, pestovanie liečivých rastlín si vyžaduje lásku a vedomosti. Mohli by ich pestovať predovšetkým tí, ktorí majú malé obrábacie plochy. Náš spolubesedník si zadovážil aj potrebnú mechanizáciu, spracovateľské kapacity a vzhľadom na to, že má už bohaté skúsenosti, rozšíril aj paletu odrôd rastlín. Okrem tradičných má aj nové, po ktorých je dopyt na trhu. Rozhodol sa aj pre semennú výrobu. Čo hlavne pestujete, keď ide o liečivé rastliny? A čo? Mentu, melisu, oregano, bažaličku. A je tu aj hodný iný. Toto je spikato menta, čiže peppermint menta. Ona sa najviac teraz posledné časy používa a robia sa tie mojito koktely. Kde ste si zadovážili semiatka? Ma to bol problém. To z Holandska. Prvé semeno prišlo z Holandska. Posledné časy sa orientujem na semenárstvo. Čo sa týka semenárstva, robil som estragon. Potom žalfiu mám robiť semenárstvo. Komoráč robím semenský. Lavandu semenskú, bažaličku semenskú. Robil som aj semenský lan, čiže úkrasný, čo kvitne červením. Aj melisu som robil zase, aj túto mentu, spikato tu. Ja nerobím list, ale len sema. To sa viac opláca? Pa viac sa opláca aj. Ale práce predpokladám zložitejšie. Pa istotne. Tu sa najväčšie problémy, že nevie sa, najväčší problém je, že kedy ho kosiť, lebo pri seminárskej výrobe musí byť aj zodpovedajúca klíčivosť. No a keď ide o spracovanie, máte nejaké spracovateľské kapacity? A mám len to najzákladnejšie, čo sa týka samého previevania, aj voľakú treskalicu za dorábania. Nevoľačo kto vie čo, ale tak voľne základné veci. Prečo vlastne tak toľko rokov ste vytrvali, že pestujete tie liečivé rastliny? Sa to vlastne opláca? Opláca, ale ja to aj chcem robiť. A to je dosť, lebo kto nechce robiť to, komu sa to nepáči, tak potom nemôže robiť.
A preci je to aj dosť veľa robote, ale... No aj sa oplatí, no. Máte zabezpečený odbyt? Mám, mám. Čo sa týka, predávam, najviac predávam do Fruktusu, do Bardskej Palanky. Čo sa týka týchto prečaje. A čo sa týka semenárstva, to ide všetko do vývozu. A je dohovorená cena a aj dohovorený odbyt. Len nevie sa, keľko narodí. Vy ste prakticky jeden zo zriedkavých, ktorí pestujú. Či mladí tu nevidia príležitosť, šansu v pestovaní liečivých rastlín, alebo čo sa deje vlastne? No, je z toho ľaké. Mladí sa chytajú, len dosť ťažko to ide za to, že je potrebno veľa pracovnej sily a aj nie je to pracovný čas. Musí sa robiť, keď sa musí robiť a nemôžu odkladať baš. Ste spokojní s doterajším pestovaním teda aj nejakým finančným efektom liečivých rastlín? Ja som spokojný. Aj liečivé rastliny, na čom by robili tí ľudia, ktorí nemajú veľké plochy. Lebo kto má veľké plochy, tak potom nak pestuje pšenicu, kukuricu, soju, cukrovú repu a tak ďalej. A kto má menšie plochy, tak na čom by robil toto a bude mať isto peňazí. Ako aj ten, čo robí veľa. Ak ste už najstarší, najvytrvalejší, mienite v tomto aj zotrvať? Pa my mladí myslíme ešte stále robiť. Nech sa vám darí. Ďakujem. Jedným z najrozšírenejších prejavov ľudskej duchovnej činnosti je náboženstvo. V histórii ani v súčasnosti nie spoločnosti, ktorej by neexistovalo nejaké náboženstvo či náboženské spoločenstvo. Náboženská tematika je neoddeliteľnou časťou aj našej relácie od začiatku. Tá nasleduje aj dnes v pokračovaní.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes by som sa chcel s vami podeliť o pekný biblický text, ktorý nás učí jednej dôležitej téme v našom duchovnom živote, a ňou je trpezlivosť. Prečítame si z prvého listu Tesalonickým z 5. kapitoly 14. verš, kde je napísané: Voči všetkým buďte trpezliví. A tiež si prečítame z druhej knihy Mojžišovej, 34. kapitola, od 6. do 7. verša, kde píše: I prešiel Hospodin popred neho a volal: Hospodin, Hospodin, Boh milosrdný a ľútostivý, zhovievavý a hojný v milosti a vernosti, zachovávajúci priazeň tisícom, odpúšťajúci vinu, priestupok a hriech, ktorý však nenecháva bez trestu. Toľko je veršov k tomuto zamysleniu o trpezlivosti. Keď čítame, bratia a sestry, hádam najkrajšiu stať Biblie, tzv. Hymnu lásky z prvého listu Korinským z 13. kapitoly, čítame aj slovíčko, že láska je trpezlivá. Bez trpezlivosti neviem, ako by sme správne trávili tuzemský náš čas Pánom Bohom nám darovaný. Lebo žijeme v svete padlom, kde nie sú ideálne podmienky a kde, aby sme mohli budovať tie dobré vzťahy s našimi blížnymi, tak treba, aby sme boli trpezlivými. Ak vyznávame Pána Ježiša Krista ako spasiteľa našich životov, ak sme teda kresťania, tak by sme sa mali od Neho učiť. On je Boží syn. On je Boh v ľudskom tele. A dnešný text nám hovorí o tom, že Boh je trpezlivý. A nie len to, ale je aj ľútostivý. Je zhovievavý. Dlho má s nami súcit. Netrestá nás za naše neprávosti, hriechy. Ale čaká čas, aby sme sa všetci dali na pokánie. Možno sa niekto opýta, keď je Boh láska, prečo jednoducho neurobí to, že všetkým všetko odpustí a nech ľudia si žijú, ako chcú. Viete, Pán Boh je láska, to je prvá základná charakteristika Božej bytosti. Ale Pán Boh je aj spravodlivý. A u Neho nie je to ako v tomto svete všelijakých podplácaní a neviem čoho. Proste u Neho musí platiť aj tá Božia spravodlivosť. A preto my, ktorí sme zrešili oproti Pánu Bohu a konáme všeličo, čo nie je v poriadku v Jeho očiach, aby sme neboli potrestaní, Pán Boh mal toľko trpezlivosti a lásky ku nám, že sám prišiel na túto zem, že Ježišovi Kristovi zobral náš trest za naše hriechy, za naše neprávosti, za všetko, čo sme v minulosti učinili a nebolo podľa Jeho vôle, alebo aj za to, čo sme mali, mohli, museli učiniť dobrého pre niekoho a sme to neučinili. On zobral trest za náš hriech, zomrel na dreve kríža našu smrť a povedal, že kto verí v Neho, bude žiť, aj keď by umrel. Teda tieto slova, že nezostáva a nenecháva bez trestu priestupníkov, znamenajú, že On sám zobral trest pre nás. On sám na dreve kríža zobral naše neprávosti. Preto príjme túto veľkú lásku a milosť Božiu. Uvedomme si, že Pán Boh je veľmi trpezlivý s nami, ale tá trpezlivosť bude mať aj svoje hranice. Kým je ešte čas milosti, pridajme sa k Nemu a snažme sa s Jeho pomocou, pomocou Ducha Svätého, byť trpezliví i s našimi blížnymi, lebo jedine tak budeme budovať dobré vzťahy medzi nami ľuďmi. Nech vás Pán Boh požehná aj týmito niekoľkými myšlienkami z Jeho Svätého slova. Amen. Večnou
S úsmevom je život krajší, hovorí nezistené príslovie. Neskúmajte problém, hľadajte riešenie. Na čo sa zameriate, to ovplyvníte. Ak si myslíte, že niečo nedosiahnete, tak to ani nedosiahnete. Pekný zvyšok víkendu a úspešný štart v novom pracovnom týždni. Dovidenia a všetko dobré.